No poďme na to, nie tu máme ruin, ten nemusím ani defendovať, čiže pohodička a dobre na tomto perku od tej spiritky, že vlastne sú dva, čiže najlepšie je to tak načasovať, no nenačasuje, ale nenačasujeme to, ale najlepšie by bolo, ak by to ubehal, ak by sme niekoho naháňali a ten tu som niekoho počul. Áno, áno, áno. A ten niekto by rozbil ten stroj. Dáme mu ten pastu. Jop. O boj, čo sa so mnou naháňa? Poď už sem, prosím ťa. Mne sa to nechce naháňať. Daj paletu. Nedáš. Dobre. Tak. Teraz hodí paletku. Ešte jedno kolečko, keď si dáme. Boj. Ale tu... Poďme na ňo. Ty čo tu opravuješ, prosím ťa? O boj. Určite, určite. Áno, áno, boj. Prebijeme. Prebijeme. To niekde ešte skrýva, ale... Ah, fuck it. Pod paletu, určite ti niekto pomôže, určite. Ale nie! Shit! To som nečakal, že mu takto pomôžu. Nie? No nie, nie, tak poď moja. No a ideme do toho. Tu bude behať dookola. Tu. Úplne. Čo? Mňa to oslepilo? Však som kúkal hore? What the heck? Toto mi už leze na nervy, akože. Už to musím zabiť, ako to. Čo, kde sme? Shit, je toto možné? Oslep ma. No poď, boj. Jeden disconnect, hoppala! Jeden disconnected. Na dobrej ceste. Tu počujem Mac. Kde je Megan? Neudalo. Dobre, Megan. Nevydalo. Prebijeme v kľude. Netreba sa nikam ponáhľať. Ideme sa zavesiť, moja. Ničíme strojek. Bum. Ničíme strojek. Sem. Ideme naspäť. What the? Pále. A beží, beží, beží. Áno, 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 dobre. No, nevydalo mi to. Ale si dead, každopádne. Každopádne zomrieš. Jopa. Krátky sek ti zabere boj. No, poď. Tu to na tvoje miesto. Tu patríš, tak to ostaneš. OK. Neviem, kde bežali. Sa mi zdalo. Že sa tu niečo pohlo, či? Zničený. Huh. Poďme sem. Jop, som čakal. No, pod David. Na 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 na
David, kde si David? David, kde si David? Jop, čo si čakal? Áno, máš Dead Heart, no dobre. Ty kokos, môže toto byť? Môže toto byť? Dobre, David, bežal. Ty kokos, doprava. Kokos, kam bežal? No dobre, David, dobre, dobre. Dado. Dado. Jopala. No poď. Si dead. Pohodičke, nespieraj sa, však tu je hák. No. Ešte že nejsme. Prvšeček. Čo si opravil? Bolo ti to treba, že zomreš. Bolo. No, toto ti bolo treba, mi povedal ešte. Toto je jedno zaujíma. Teba šupnem tuto. Tomu... Hexu. Mohla by ho Megan zničiť. Som vás mal na lopate. Oje. Oje. Tak, chcelo by to barbecue, no. Ale máme Gen Palette Destroy Class. Vo vede je tá Megan. No tam vzadu nebude. Niekde pri ňom bude, čiže dáme si iba také menšie okruhy. Kde si Megan? Nešíme si tento kalióny. Čo to je? Áno, vesel, pardon, nádoba. Nope. Mohol by zničiť ten hex. Nenahneval by som sa. What? Teraz ich budem hľadať, ne? Ale... What? Započul ako keby... baterec. Yes! To som potreboval. Áno, áno. Si šikovný. Môžem vysieť. Kto taký si šikovný? Jopá. Gratulujem, boy. Good job. I think. A ešte tu Megan, kebyže nájdeme. Keby to bolo veľmi dobré. Pochybujem, že bude zase hen tam. Pochybujem. Ale tak poďme tam. Poďme sa pozrieť teraz o zvesti, keď tam to prídem. Zničený. Ideme naspäť. No, mohla by ho zvesiť tak za 2-3 sekundičky. Raz, dva... 5, 10. Nope, asi našla heč. Jop, asi našla heč. Kempy pri heči, jasná. Klasika. A hedge je vo veľkej, je 100 pro. To nestíham, to nestíham. Tu je hedge. Kde je Megan? Megan. Are we going sneaky beaky like? Dúfam, že tam neskočíš, lebo ma jebne. Jop, nevedie. Ešte debilnejšie si si mal dať to oblečenie.
GG. OK. No poď, Megan. Len poď. Máme hub. To je najbližší. Na na na, pochybujem, že moje vysaj si. Pochybujem. Výpad. Kde sú tie vesle? Oh boy. Kde to má človek hľadať? Kde sú tie nádoby? Hedge. Na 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 na. A tu je. Ah, nestihol som. Oh boy. Na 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 na. Devina. GG. OK, GG.